Mat. A dneska natáčame čo? Minecraft. A ja som zomrel. Menší fail. Prepačte ľudia, že prvé video sa nedalo vydať, lebo musíme natáčiť iba 15 minútové, tak to je kuštík smola, my sme chceli natáčiť také dlhšie, není tak? Je? No, nie sme si negivní, ani vôbec nič. Tak dneska, čo budeme robiť? Hrať. To je kuštík smutné. Dneska som kuštík tak kopal a ukážem vám, som našiel nový, no to není jaskyňa, ale labyrint dokonca. Shit. Zabij ho. Ako to, že žije? Nás neutočil. Chudáčik. A ty si prečo v momente tá žena? Čo sa ti nepáči? Ty si moja pani. Ždopy. No kde to je? Ukáž mi. Ty si sa... Ježiši Maria. Ježiš. Creeper. Dneska je zrobiť ten voloch. No ďakujem, ďalšie železo. Ešte to už nebuchol pri čestkách. Toť smoľa. Prepačte, vyťažím toto železo, lebo to je hriech tu nahať. Ukáž, labyrint. Nič, že tam stratíme. Ale ty nehrávaj za kamerou. Bo ťa zničím. Negivnul som. Neboj sa, nie som taký vyjebaný. Ty si práve, že. No taký čurák nie som, tam som givnul. Nehraj nikdy pred kamerou. Iba spolu môžeme hrať. A to som nič nerobil, to som si dačil iba na ťažu a som sa pozrel. No, ideš? Kde? Tak tam sa pozrieť. A čo keď sa tam stratíme? Nestratíme. Vidíš, to je uhlie, to som nebral. To je cesta von. Chceš ísť a kde? To sa dá jesť dole. Vidíš, mohli sme si dať tú peknú pesničku. Tak do... A to je láva. Jej! Jej! Pozri, ako som tu zastal. Pozri, ako som zastal. Dobre. Lol. To je super a pozri. Oh shit! Tak. Poď da kde, hej, aby som ti mohol zomrel veci. Nič pri sebe nemám. No. Čau. To som ešte nedokončil, poď sa pozrieť tu dole. Som Vidíš? tu. Tu nič nie je vidno. Tak si daj zviditeľnosť väčšiu. Ale diváci nebudú nič vidieť, nie? Vidia dosť. Čo budeš mať z videa? Nič. Dobrý pocit. To dneska čo budeme stať? Postavíme si dneska home. Dom. Povedané. Aj. Ježišmaria, ja spadnem. Bo toľko železa. Poď, head. Dneska ti chceš, spravím ti aj armor. Hej. Ale nie celý. Možno, polovičku. Alebo ti spravím. Aký som ku tebe dobrý, vidíš? No, teraz potrebujem všetko vypáliť, mám toho 33. No, 41. Bude to stačiť? Tebe ja na armor. No, teraz musím všetko vypáliť. Teraz to tam ešte uhlie. Stačí polovica. Nenadávaj. Svodol nechtiac. Už sa to peče. Ja už mám aj vlastný krompáč. A idem naťažiť ešte nejaké železo. Lebo to je veľmi pekné. Keď si naťažíte železo. Ťažte železo, ľudia, neverte. Keď vám bude úplne, že keď už budete mať dosť toho veľa železa, ale musíte ťažiť. Čo je také ticho? No, ešte 10 minút, ešte budeme natáčať. Prepáčte, že to bude veľmi krátke. Ani nie. 15 minút. To je dosť. No, ja jednu sériu. No to je taká kratšia séria. Toto momentálne druhá séria, nie tak? Vlastne je to prvá, ktorú vydáme. A už logicky tretia, lebo sme natáčali dlho. No.
A na budúce budeme natáčať také hry, čo vy budete chcieť. Napíšte do komentárov napríklad. Ale na mobil, lebo my notebooky nemáme. Chudobní sme. To bol som. Chudobná krajina. Toto video sa bude dať pozerať. My sme boli v minulom dieli radi, že si to dáme na YouTube, ale YouTube chcel takto. Že 15 minútové iba. Proč? To je smutné. A Velice. to bolo dobré video, také smiešné. No, No a vidíte, čo sa stalo. No. chyba Matrixu. Doslova. No nevadí, to sa stáva. Život je krutý. Život není hra. Dobre, dosť. Ja sa budem častejšie budem pozerať na čas, lebo to je... Čo si požičal? Hej. Cobblestone. Dobre. Nevadí. Nie. Cobblestone. Ešte Čo? dva. Čo máš proti kolesným? Tebe ešte na nohavice, na helmu. Wow. Super. Helmu mi nemusíš. Helmu nie? Nie. Tak už iba nohavice. Alebo až chceš, tak môžeš. Spravím, ty máš už helmu, nie? Nie. Tak tu, čo od minulého diela. Ticho nemám. Si čurák. Spravím ti nohavice už. Hlavne ti to všetko do čestky, nechce sa mi to robiť. Helmu ani si nemusíš dávať, no už tu máš čestky armor. Ja ešte hodím dačo do pece. Do piače to hodíš? Hej, do furnesky. Ježmane. Dobre, dosť. Že si ešte spať. Vážne. Dobre. Čo je to také ticho? Máš trošku aj zvuky? Zvuky. Hej. Hej, kuštík. Minecraftové ako. Hej, kuštík. Tak daj ešte trošku. To je úplne naplno, hej. Ja nie si musím takto. Bo ty si taký sprostý. Mám zavolal Skepmana. Nie. I'm a Skepman. Či ako to je? Dobre, dosť. A čo tu robia tie dvere? Stoja? Čo? Stoja. Nač? Aby boli. Čo máš proti dverám? Nič. No tak, čuž. Prečo? No. Ja ničíš. Oh, yeah. Vieš čo som našiel? Čo? Vodu. To fucking prank. Pozeraj na čas, koľko je. Už 9 minút. Oh. Ide to. Bude to ako voda. Ale táto voda stojí. To je smutné. To je dosť. Rozprávaj dačo. Čo? Dajte... Prší. No super. No super. Najlepšie. To sme vždy chceli. No hej. Chlapče, vieš čo teraz spravím? Čo? Zasadím strom. Wow. Nečakané. Však. Veľmo.
Ešte koľko budeme treba železa, z toho mohol vypiecť? Na kalhotky. Sukničku. Ešte 2. Pomaly už musíme končiť. Už máme 10 minút. A môžeme 15 natáčať. No tak 15. Na budúcom dieli budeme robiť častejšie, lebo to je krátke, tak budeme... Čo ešte dneska? Čo ešte dneska spravíme? Ako dneska. Ja už mám armor. Full? No fullu nemám, ale nevadí. Akože full všetko. Nemám všetko. Ešte jedno železo, no gimme. A gimme. Nemáš uhlie? Pozri sa do ony. Pravda čo, nebuď ticho. Stačí. Hej, patrím. Naozaj. Dám tu takú tú hudbu. Môžeš. Ale potikši dáme ju. Hej. Koľko, Ozaj, koľkatka si level? No, neviem, teraz pozerám. Ja som 12. Zoberiem nejaké uhlíčko. By nebolo zima. Dobre, dosť. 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 Také to my nemôžeme to dať. Proste tu. Neviem, kde to je. Toto tu môže byť. Každý, kto má diso od lokali zapisoval. Disomár. Dobre, dosť. Dobre, trošku som si zaspieval. Dobre, teraz dosť. Počkaj, hľadám také lepšie pesničky. Také. Do piče. Dobre, lepšie. Úplný copyright. Oh shit! Tak nič. Nelepšie, čo? Tak kto Mal tu... by som to trošku Ty si tu stíšiť. somrel. Veď to sú tvoje veci. No je to. Hej, Tako si prene. idem. Gaciri. O 3 roky neskôr. Dverky. Bum, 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 bum. Už sem tady zas. Nemám to čistý copyright. Tam máš ešte sekeru. Že máš. To čo? Čo? Ako by som šiel do... To je voda. Postav sa sem. Ako by tam bola voda, mi ukazuje. Naozaj? To prečo? Neviem, fail. No že či by to bude uberať? Ježiši Maria, pomoc! To zabí! Čo, ja aj skeletona? Tak nie moju mamu. Vážne, dal som si seba dole armor. What the fuck. Armor mi nahaj. Tak ho vyrektím úplne. Gram. Nechoď tam. Teba zabil. Nechoď tam! Poťanem na čestku. Hej. Pozor, lebo teraz budem na úplný rekt. Rekt. Kvarky. Nie sa ja presve... Dopy. No. To sú už iba XPčka. Dobre. Toľko šípy. Ježiši Maria. No sa s vami musíme lúčiť. Už je 14:30. No tak. Lajkujte, odberajte... Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like. A odber, môžete dať nám odber aj na facebookovej stránke. Môj YouTube channel je Pálko Kočálka, zdravujte a čaute.